Ja len zopakujem to, čo som už v parlamente povedal niekoľkokrát. Podľa mňa vyspelosť spoločnosti sa dá merať aj podľa toho, ako pristupuje k svojim menšinám. A to z toho dôvodu, že aj keď máme demokraciu, v ktorej má prevládať názor väčšiny, tak čím viac dokážeme rešpektovať menšinu, tým sa môžeme považovať za civilizovaných. Napriek tomu, že na konci schválenia každého zákona platí hlas tých, ktorí majú väčšinu, vždycky musíme myslieť na tých, ktorí väčšinu nikdy mať nebudú. A v školstve to nie sú iba národné školy. Školy, ktoré majú iný vyučovací jazyk alebo sú založené na tom, že tam chodia deti inej národnosti, ale sú to aj alternatívne školy. A práve tým tento zákon tiež prikladá nôž na krk. Lebo v školstve neexistuje len jeden prúd, že takto budeme sa učiť všetci a píšte všetci modrým perom, iná farba nebude. To nie je jediný možný smer. Ale smer to tak vidí. Všetci rovnako, všetci do šíku, všetci do radu a keď náhodou nejaká hlava trčí, zoťať. A toto nie je dobrý prístup. Na Slovensku máme školy, ktoré majú výnimočné výsledky. Máme školy, ktoré preukázali, že aj keď učia inak, na svoj vlastný spôsob, tak sú s tým spokojné deti, sú s tým spokojní ich rodičia a výsledky, ktoré majú za sebou, hovoria, že aj títo prinášajú kvalitu. A aj týmto ľuďom vláda teraz priložila nôž na krk. A tiež, napriek tomu, že to môžu byť väčšie školy, tá rakva sa týka aj ich. Rovnako ako budem vždy stáť za tým, aby národnostné menšiny mali svoje slovo, svoj priestor na obhájenie svojej kultúry a koniec koncov, aby mohli prezentovať to, že sú našimi spoluobčanmi a chcú pestovať svoju vlastnú kultúru, svoj jazyk a svoje školstvo. Rovnako vás prosím o to, aby keď máte priestor a máte možnosť, aby ste sa vy postavili za tých, ktorí chcú na Slovensku učiť trochu inak. Ktorí si vzdelávanie predstavujú iným spôsobom ako tá štátom nadiktovaná norma. A keď budete vidieť možno súkromnú školu alebo alternatívnu školu, skúste sa zaujímať o to, ako učia, aké sú ich ciele, čo chcú dosiahnuť. Lebo rovnako ako malé školy, ktoré patria pod národnostné menšiny alebo reprezentujú národnostné menšiny, aj školy, ktoré vzdelávajú inak, reprezentujú menšinu a to je menšina ľudí, ktorí proste chcú vidieť školstvo v budúcnosti modernejšie, iné, napríklad zamerané hlavne na potreby dieťaťa. Aj kvôli ním, dúfam, dnes stojíme a aj im vyjadríme svoju solidaritu. Ďakujem veľmi pekne.